Čo sa týka jazdenky, tak koľko kilometrov je príliš veľa kilometrov? Mám tu totižto jedného rekordéra. Toto je Domingo a jeho taxík aka Mercedes 2TV 123 s motorizáciou 240D. Alebo keď chceš, tak dechtové piano v longu. Domingo si auto kúpil v roku 1986. Taxikár s ním na Tenerife a ostrov nikdy neopustil. No a minulý rok mu na odometri zasvietila neuveriteľná cifra. Auto má najazdených 7 miliónov kilometrov. Keď sa pýtaš ako, tak jednoducho. Auto jazdí každý deň v 3 8-hodinových zmenách a jeho denný nájazd je približne 700 km. Ročne podstúpi 52 krát výmenu oleja, čo znamená každý týždeň a každý milión kilometrov ide na generálku motora. Áno, motor bol už aj kompletne vymenený, ale v aktuálnych 7 miliónoch má auto len druhý motor. Ten menil Domingov syn v čase, keď mal pôvodný motor 3,8 milióna kilometrov a ako sám tvrdí, menil ho len pre istotu. Tiež tvrdí, že je pripravený na ďalšiu výmenu motora a doma v garáži má odložený tretí motor. Pre istotu. No a to pretože ich rodinná taxislužba sa odhodlala k tomu s týmto autom pokoriť hranicu 10 miliónov kilometrov. To je podľa mňa viac než solidné. Napíš mi do komentáru, s akými extrémnymi nájazdami si sa stretol ty a ako vždy, ďakujem, sleduj ma a čau.